Počúvate program Spoznávame Bibliu. Milí poslucháči, vraciame sa k prorokovi Abdiášovi a dnes budeme pokračovať od 15. verša. Celá kniha má iba 21 veršov, čo nie je veľa. Je to vlastne najkračšia kniha starej zmluvy. V tejto knihe máme súd nad Edomom. V prvých 9 veršoch sme videli Božie obvinenie proti Edomu. Tým obvinením bolo pyšné srdce, životný postoj, ktorý vyhlasuje schopnosť žiť bez Boha. Boh hovorí, že to nenávidí. Od 10. po 14. verš sme potom videli zločin Edomu, lebo postoj vedie ku konaniu. V minulej relácii sme sa pozreli na tieto verše a videli sme v nich zoznam týchto skutkov. V 15. a 16. verši sa teraz dostávame z kaza Edomu. Je to dosť dôležitá pasáž a povedal by som, že je trochu náročná. Abdiáš, 15. verš Blízko je totiž deň hospodina proti všetkým národom. Ako si ty robil, tak sa stane tebe. Tvoj čin ti padne naspäť na hlavu. Blízko je totiž deň hospodina. Dovolte mi pripomenúť, že slovné spojenie deň hospodina je technický výraz, ktorý pokrýva časové obdobie, ktoré začne obdobím veľkého súženia. My dnes žijeme v období milosti, ktoré nazývame aj Deň Krista. Dôraz je v súčasnosti nad Duchu Svetom, ktorý z Krista ho vezme a dáva nám. Po vytrhnutí skutočných veriacich, súhrne označovaných ako cirkev, začne Deň Pánov. Začne temnotou a súdom veľkého súženia. Po tomto hroznom období vyjde slnko spravodlivosti, v ktorého lúčoch bude zdravie. To bude príchod pána Ježiša Krista na zem, aby tu ustanovil svoje kráľovstvo. Blízko je totiž deň Hospodina proti všetkým národom. Keď pán Ježiš Kristus príde ustanoviť svoje kráľovstvo, bude súdiť národy, ako to sám opísal v Matúšovi 25. kapitole. Ak mám byť úprimný, nie je celkom jasné, či staroveké národy, ktoré dávno zmysli zo scény, vstanú k tomuto súdu, alebo či budú súdené až pri poslednom súde pred veľkým bielým trónom. Biblickí komentátori sa v tomto rozchádzajú. Ale poviem vám, čo si myslím ja. Je to môj súkromný názor. A možno už viete, že keď leziem na suchý konár, radšej naň za mnou neleste. Môže sa zlomiť. Osobne si však myslím, že keď Abdiáš hovorí blízko je deň hospodina proti všetkým národom, má na mysli to, že Edom sa na konci vekov znovu stane národom. Ak o tom pochybujete, pozrite sa na izraelský národ. Dvá pol tisíc rokov až do roku 1948 Izrael nemal svoju krajinu. Keď Abdiáš píše, že deň hospodina je blízko proti všetkým národom, zahrňa to aj staroveké národy, ktoré sa znovu zjavia a budú súdené. Podľa niektorých vykladačov písma, Edom zažije Boží hnev v celom rozsahu, keď sám pán Ježiš vykoná Boží súd nad Edomom a nad jeho spojencami. Ako vidíme, národy sa budú Bohu zodpovedať. Božie slovo je v tomto jasné. Napríklad v knihe Deuteronomium v 21. kapitole od 1. po 3. verš sa píše. Ak sa na území, ktoré ti dáva hospodín tvoj boh, aby si ho obsadil, na poli nájde telo zavraždeného človeka, no nevie sa, kto ho zabil, výdú tvoji starší i sudcovia a odmerajú vzdialenosť od okolitých miest k zavraždenému. Keď sa zistí, ktoré mesto je k zavraždenému najbližšie, vezmu starší toho mesta Jalovicu, ktorá ešte nepracovala a nebola zapriehnutá v jame. Inými slovami, keď sa niekde na ceste našlo telo zavraždeného človeka, odmerali, ktoré mesto je k nemu najbližšie a to mesto bolo potom zodpovedné za to, aby sa pokúsili zistiť, kto toho človeka zabil. Boh tu podľa mňa stanovil dôležitý princíp. Kresťania hovoria o tom, že svoje občianstvo majú v nebi. A je pravda, že hlava církvy je v nebi. Ale nohy má cirkev stále na zemi. Kresťania ako občania krajiny, ktorej žijú, sú zodpovední za to, aby v čo najväčšej miere mali boží vplyv. Nechcem tým povedať, že kresťan by sa mal dať na politiku. Ale som presvedčený o tom, že na politickej scéne by Boh vedel využiť viac autentických kresťanov, ktorí veria v Bibliu. Podľa niektorých je v politike toľko špinavosti, že kresťania by sa do nej nemali vôbec montovať. Nuž, ja som toho názoru, že kresťana, ktorý je ochotný postaviť sa na obe nohy a zodpovedať sa za svoje činy, môže Boh použiť vo vláde či politike. Naša krajina sa zodpovedá Bohu a my sme jej súčasťou. To neznamená, že Boh bude súdiť národy podľa toho, či prijali alebo odmietli Krista, lebo ešte žiaden národ Krista celým srdcom neprijal je chybou označovať nejaký národ ako kresťanský národ. Hoci je pravda, že kresťania mali vplyv na krajiny ako Anglicko alebo Spojené štáty, nikdy to neboli skutočne kresťanské krajiny. A v súčasnosti sú obe krajiny od Boha dosť ďaleko. Abdiáš píše Ako si ty robil, tak sa stane tebe. Tvoj čin ti padne naspäť na hlavu. Edom bol zničený presne tak, ako Abdiáš predpovedal. Najprv ho krátko po zničení Jeruzalema dobil Babylon. Podarilo sa to vďaka vyzvedačom, ktorí sa dostali dovnútra hlavného mesta Petri do tej nedobytnej pevnosti. Neskôr si Edom podrobili Makabejci a nakoniec ho zničili Rimania, keď v roku 70 nášho letopočtu zničili Jeruzalem. Vtedy Edom ako národ zmizol zo svetovej scény a už o ňom nebolo viac počuť. To, či Edom bude znovu ako národ existovať alebo nie, je diskutabilné. Z nášho pohľadu na tom veľmi nezáleží. Tak niekedy počas tisícročného kráľovstva bude Edomsko existovať, budem sa tešiť. Ak nie, stále sa budem tešiť, lebo viem, že Boh plní svoj plán. Pokračujme ďalej 16. veršom lebo ako ste pili na mojom svetom vrchu, tak budú piť ustavične všetky národy. Piť budú a hotať a budú, ako by ich nikdy nebolo bývalo. Inými slovami Boh Edo mu hovorí. Ako si ty robil, tak sa stane tebe. Rovnako ti bude odplatené. Dnes sa tomu hovorí poetická spravodlivosť. Lex talionis je zákon odplaty. Pán Ježiš povedal, Matúš 7.1 Nesúďte, aby ste neboli súdení. A Pavol píše, čo človek rozsieva bude aj žať. Galatianom 6.7 Edom bude trpieť tak, ako spôsoboval utrpenie druhým. Ak mám byť úprimný, až ma striasava, keď si uvedomím, že moja krajina bola prvá, čo zhodila atómovú bombu. Sme bojový národ. Myslím si, že Boh také veci nenechá len tak. Potvrdzujú to dejiny všetkých národov. Ako zaobchádzali s druhými, zaobchádzalo sa potom s nimi. Tak toto funguje počas celých svetových dejín. Od 17. po 21. verš máme druhú hlavnú časť tejto knihy proroka Abdiáša. Je to len zo pár veršov a týkajú sa izraelského národa. Čo sa týka Edomu, bola to skaza, ale čo sa týka Izraela, ide o obnovu. Tento malý izraelský národ zapadá do plánu všemohúceho Boha. Všetko zapadá do jeho plánu. Aj každý jeden jednotlivec. Zaujímavé je to, že ak by Boh na teba nemyslel, vôbec by si tu nebol. Boh ťa mal na mysli. Dôležitá otázka znie. Budeš sa ho držať? chceš s ním držať krok, stráviš celú večnosť s ním alebo proti nemu. On uskutoční a naplní svoj plán a urobíš dobre, ak budeš na jeho strane. Aj keď Boh súdil Izrael, nemal byť ako národ zničený. 17. verš Na vrchu Sion však bude záchrana a bude posvetným miestom. Dom Jákoba sa zmocní svojich majetkov na vrchu Sion však bude záchrana. Na vrchu Sion sa ponúkne záchrana pre tento svet. Tam sa dnes záchrana ponúka tebe i mne. Pán Ježiš prišiel a zomrel za teba a za mňa na Golgote. Znovu sa na túto zem vráti. A keď sa píše, že jeho noj zastanú na olivovom vrchu, vojde do Jeruzalema a verte mi, že bude panovať z vrchu Sion. Bude posvetným miestom. Dnes to nie je posvetné miesto. Bol som na vrchu Sion aspoň krát, ale nevidel som tam nič posvetné. Sú tak ďaleko od Boha, ako Araby, ktorí žijú v arabskej časti starého mesta Jeruzalem. Dnes to nie je posvetné miesto, ale bude, keď Pán Ježiš bude vládnuť. Dom Jakoba sa zmocní svojich majetkov. Páči sa mi, ako je toto vyjadrené. Dnes nemajú svoje majetky vo vlastníctve. Sú vo svojej krajine, to je pravda. Vrátili sa, ale nevrátili sa k Bohu a z toho dôvodu sa svojich majetkov nezmocnili. 18. verš. Dom Jákoba bude ohňom, dom Jozefa plameňom, dom Ezáva slamou. Zapália ho, pohltia, no nik sa nezachráni z domu Ezáva, lebo hospodin to povedal. Nad Ezávom bude konečný súd. Verím, že dom Ezáva je kráľovstvo, ktoré nebude súčasťou väčšných kráľovstiev tejto zeme, ktoré sa stanú kráľovstvami nášho pána a spasiteľa, Ježiša Krista. Čo im bude v tom brániť? Pišné srdce. Životný postoj, ktorý hlása, že dokáže žiť bez Boha. Milý poslucháč, ak sa rozhodneš žiť bez Boha, bude žiť bez Neho nielen teraz, ale celú väčnosť. V záverečných veršoch vidíme završenie všetkých vecí. Potom zaberú Negev, pohorie Ezáva a Nížinu, kraj Filištíncov, zaberú aj kraj Efraima i kraj Samárie. Benjamín zaberie Gileát. Južná časť Judska sa rozšíri a zaberie pohorie Ezáva. Tí na západe zaberú pobrežie Filištíncov. Kraj Efraima i kraj Samárie sa znovu vráti izraelskému národu a Benjamín zaberie Gileát, čo je na východnom brehu rieky Jordán. 20. verš Zajaci z izraelského vojska zaberú kraj Kanánčanov až po Sareptu a jeruzalemskí zajáci, ktorí sú v Sefarade, zaberú mestá Negevu. Sarepta je na severe medzi Týrom a Sidonom v Libanone. Mestá Negevu predstavujú južnú časť krajiny, vlastne Sinajský polostrov. Izrael zaberie celú krajinu, ktorú im Boh prislúbil. prisľúbil. Abrahámovi prisúbil krajinu o rozlohe 800 tisíc km štvorcových. Dokonca aj v období svojho vrcholu zabereli iba desatinu z toho. 21. verš Potom záchrancovia vystúpia na vrch Sion, aby súdili vrch Ezáva potom bude kráľovstvo patriť hospodinovi. Záchrancovia by bolo lepšie preložiť ako vysloboditelia. Potom bude kráľovstvo patriť hospodinovi. Boh neochvejne a bez váhania smeruje k uskutočneniu svojho zámeru. To znamená, že posadí svojho kráľa na vrch Sion. V 21.32 čítame, že kým sa nevráti ten, ktorého právom je vládnuť, Premení národy na trosky, trosky, trosky. Nič nemôže Boha odradiť alebo zdržať v jeho pláne. Nezastaví ho nejaký potomok Ezáva ani žiadne zviera. Žiadny pyšný človek, ktorý kráča po tejto zemi, ho nemôže donútiť ustúpiť ani opiate. Boh dnes smeruje k víťazstvu. Kráľovstvo patrí pánovi je iba jeden, ktorý môže pozdvihnúť hlavu tých, čo kráčajú životom so sklonenou hlavou ako zvieratá. Iba ľudia kráčajú so zdvihnutou hlavou. Zvieratá majú hlavu sklonenú. Evolúcia nepozdvihla ľudstvo ani o centimeter. Pozrite sa na náš svet, ktorý si vtlka do hlavy túto bezbožnú filozofiu. Smrteľný jed bezbožného materializmu a humanizmu na nás privodí Boží súd. Boh hovorí, aj keď sa povyšuješ, človiečik, ja ťa zvrhnem na zem. Ale ústami svojho syna, nášho spasiteľa, takisto hovorí. A ja, keď budem vyzdvihnutý zo zeme, všetkých pritiahnem k sebe. Evangelium podľa Jána, 12.32. Milý poslucháč, ktorou cestou sa vydáš? Cestou pýchy, pesimizmu, neviery a vzbory? stále nižšie, nižšie a nižšie. Bol si stvorený na Boží obraz a Boh ťa môže obnoviť. Budeš musieť dať na Boh svoju píchu a prísť k tomuto spasiteľovi v úplnej bezmocnosti. On ťa môže pozdvihnúť. Počovali ste program Spoznávame Bibliu. Ak sa vám program páčil alebo vás oslovil, budeme naozaj radi, ako ho ďalej alebo ak nám vaše komentáre a podnety pošlete na e-mail spoznávame bibliu gmail.com alebo ak ich napíšete priamo pod toto video. Krátke zamyslenia k programom nájdete aj na facebookovej a instagramovej stránke s názvom Spoznávame Bibliu. Relácie sú tiež dostupné na vypočutie a stiahnutie na hlavných podcastových platformách ako Spotify, Apple a Google Podcast. Tešíme sa na vaše reakcie.